Rádio Wow. Tak ako sme avizovali, dnes je našim hosťom inžinier magister pán Marian Kotleba. Ja vás vítam u nás v štúdiu Rádia Wow. Pekný deň. Vy ste teda úradujúci predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, tak môžeme začať tak zľahka, že ako vyzerá denný deň takého župana, ako sa povie ľudovo? Tak je to veľmi individuálne, deň od dňa je iný a niekedy je to naozaj také, že človek nevie čo skôr a niekedy je to také, že len podpisujem celý deň rôzne rozhodnutia a papiere a vtedy je priestor okrem týchto kontroly, tých papierov aj si tak trošku prejsť niektoré iné veci, ale celkovo je to dosť náročné časovo aj fyzicky. Určite to nie je taká práca, že o tretej padla, idem domov, vybavená vec, lebo niekedy som rád, keď sa dostanem domov aj o 7, o 8 večer a s tým, že celý zvyšok času rozmýšľate nad tým, že čo ďalej sa ide diať zajtra, čo treba spraviť, čo treba spraviť o týždeň, čo treba s tou školou, čo treba s tým zariadením a na tej ceste, takže je to také dosť náročné. A výrazne sa vám zmenil život? Mne sa život otočil úplne hore nohami a taká najnepríjemnejšia vec, lebo tých nepríjemných vecí je asi viac spojených s skutočnou prácou ako tých príjemných a tá najnepríjemnejšia bola tá, že som prišiel strašne veľa priateľov a známych, lebo bolo mnoho ľudí, ktorí ukázali svoju pravú tvár, ktorí hneď si mysleli, že budú mať nejaké kšefty, nejaké zákazky, nejaký biznis. A keď som im povedal, že my sme predsa išli do toho, aby sme ukázali, že sa to dá robiť aj bez toho na Slovensku, tak už moji tí ľudia nevedia prísť na meno. Takže toto je taká najsilnejšia spätná väzba. Keď sme teda začali takouto ľahkou tému, tak sa vás ešte spýtam, vy asi cvičíte? Keď ešte trošku času ostáva, tak sa snažím trošku udržiavať, lebo bez tej fyzičky to nejde. To je jednoznačne. Budeme sa rozprávať samozrejme aj na tie témy politické, aj sa dostaneme k otázkam poslucháčov, takže opäť vyzývam všetkých, ak máte niečo na pána Kotlebu, môžete byť aj pozitívny, aj negatívny, je to na vás, je samozrejme demokracia, čiže každý si môže vyjadriť svoj názor a my sa budeme aj ďalej rozprávať, takže zostaňte naladení na frekvencii Rádia Wow. A ja tak premostím, že u nás je zase číslo 1 na kandidátke strany Ľudová strana Naše Slovensko, že? Tak nejako to ste vykáza. Volebným lídrom. K tomu sa určite ešte dostaneme, ale ja by som začal trošku tou možno minulosťou nedávnou, že mnoho politikov sa netají tým, že je proti vám, neverí vám. A poďme sa spätne ale pozrieť, že čo sa vám podarilo vo funkcii predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja dosiahnuť za to obdobie. Tak v úrade bystrického župana som v podstate 2 roky a tie výsledky máme zosumarizované. Bilancia v číslach hovorí jednoznačne. Banskobystrický samosprávny kraj, ktorý som zdedil po mojich predchodcoch, troch smeráckych županoch, s dlhom a záväzkami vo výške viac ako 70 miliónov eur, dokázal za tie 2 roky znížiť dlh voči bankám o viac ako 12,5 milióna eur. To znamená, dlh voči bankám sme znížili najviac zo všetkých samosprávnych krajov. Dokonca niektoré samosprávne kraje naopak ten dlh za toto obdobie ešte zvýšili. Zhodou okolností Prešovský kraj, my sme znížili dlh o 12,5 milióna, oni dlh o 12 miliónov zvýšili. Počúvame všade v médiách, včera Markíze od toho redaktora zaznelo, že za cenu toho, že sa nič nerobí v kraji, dovolím si povedať, že 2 roky som nemal nikde priestor, aby som odprezentoval výsledky, ktoré sme v kraji za 2 roky dosiahli. Takže okrem tohto, že sme dávali kraj dokopy po finančnej stránke, sme spravili niekoľko zaujímavých vecí. Napríklad sme opravili 53 kilometrov ciest, ale úplne úsekovou novou opravou. To znamená, ťahal sa nový koberec. Potiahli sme 53 kilometrov nového cestného koberca. Žiadne výtlky a zalievanie jám. Nový cestný koberec. Začali sme budovať cyklocestu medzi Rimavskou Sobotou a Poltárom, o ktorej sa rozprávalo 10 rokov. 10 rokov sa viedli jalové reči. My sme na miesto reči sa chopili práce a výsledok je taký, že kilometr cyklocesty vychádza o 2/3 lacnejšie ako začias bývalého vedenia. Ja sa aj tu dnes u vás v rádiu Wow pýtam, že wow, kde sa vtedy liali všetky tie peniaze? No a investovali sme do zariadení kraja, to bolo viac ako 3 milióny eur. Na dotáciách pre obce sme dali viac ako 1 milión eur. A čo je takisto rovnako dôležité, zastavili sme korupciu a rozkrádanie a
vlastne toto zastavenie rozkrádania sa prejavilo v týchto ekonomických výsledkoch. Len aby som nerozprával iba o číslach, pretože nie všetkých zaujímajú len čísla. My sme boli veľmi aktívni aj v oblasti ekológie a ochrany životného prostredia, kde sme začali riešiť dlhodobo zanedbávanú otázku najväčšej ekologickej skládky na strednom Slovensku v oblasti predajnej, o ktorej mnohí ľudia nevedeli. Tam vznikli obrovské jamy plné ropných kál, ropných kalov, ktoré sa mohli každú chvíľu vyliať. Zrazu, keď sme začali mať iniciatívu, tak tento niekoľko desaťročí neriešený problém sa začal riešiť. A takisto sme našou iniciatívou zabránili kyanidovej ťažbe zlata v okolí Detvy a Kremnice. Zákaz kyanidovej ťažby sme zaviedli priamo do územného plánu Banskobystrického samosprávneho kraja a tým sme donútili vládu zmeniť banský zákon. A toto je pre nás obrovský výsledok, pretože dnes vidíme, čo sa robí na východnom Slovensku, kde ťažobné spoločnosti sa snažia úplne za, poviem to tak, pár šupov dostať k nášmu nerastnému bohatstvu, pričom by táto ťažba úplne zlikvidovala životné prostredie v okolí. A my sme dokázali jednoducho našou prácou, že keď sa chce, tak sa dá. Keď sa chce, tak sa dá nekradnúť, šetriť aj ochraňovať prostredie. A čo vaša spolupráca s inými poslancami, teda Banskobystrického samosprávneho kraja? Naša spolupráca s niektorými je veľmi dobrá, s niektorými je taká priemerná, ale žiaľ, väčšinu v zastupiteľstve Banskobystrického samosprávneho kraja má poslanecký klub Smer KDH, ktorý a priori v podstate bojkujú tie všetky moje návrhy a naopak oni si schváľujú, čo chcú, prelamujú moje veto a potom to tak vyzerá, že jednoducho ja nemám priestor ani na to, aby sme odprezentovali výsledky našej práce, pretože kým bývalý župan Maňka mal od tohto poslaneckého klubu schválených 200 000 eur na vydávanie novín a ďalších 100 000 eur na reprezentačné výdavky, kávičky, návštevy, podobné veci, tak mne na návrh tohto poslaneckého klubu poslanci zastupiteľstva v decembri schválili nulu. Veľmi ťažko sa pracuje, keď nemáte ani euro na samotnú svoju prácu. Tak rozprávali sme sa trošku s pánom Banskobystrickým županom, keď to poviem teda tak naozaj nárečovo, inak predseda BBSK, a určite sa zavenujeme aj, aké sú vaše vízie v tej veľkej politike, tak určite zostaňte naladení na frekvencii Rádia Wow aj naďalej. No musíme sa aj takým palčivým témam venovať. Chcú to vedieť naši poslucháči, že či sa vy sám považujete za rasistu, bývate tak označovaní? Ja sa určite nepovažujem za rasistu. My sme aj našou prácou dokázali, že nerobíme medzi ľuďmi rozdeľujeme teda, alebo triedime tých ľudí iba podľa jediného kritéria, podľa toho, ako sa správajú a ako žijú. My sme v Banskobystrickom samosprávnom kraji spustili taký projekt zamestnanosti, ktorý mal pracovný názov Lopaty a krompáče, kde sme zamestnali 90 dlhodobo nezamestnaných ľudí a tretina z nich boli cigáni, ktorí si svoju prácu odviedli zodpovedne, pracovali naozaj poctivo, o 5. rán nastúpení, do druhej makali, o druhej skončili, na druhý deň znova. Proti takýmto ľuďom nemáme absolútne nič. To znamená, ani tých cigánov nehádžeme všetkých do jedného vreca a absolútne ja osobne sa necítim byť žiadnym rasistom. Povedal by som, že to sú nálepky z médií, nálepky od tých skupín, ktoré nechcú, aby sa naše zdravé názory dostali medzi ľudí. Ja zdôrazňujem, že sú to otázky teda od našich poslucháčov, čiže sme absolútne objektívni. Nebolo podľa vás, to citujem, nebolo podľa vás extrémnym riešením vysťahovanie Rómov z Krásnej Hôrky? K riešeniu tejto nelegálnej osady v Krásnej Hôrke sme sa ešte nedostali, pretože mňa ako spolumajiteľa pozemkov tam polícia, štát ma tam dvakrát nepustil. To znamená, ja si platím za tie pozemky dane, so mnou niekoľko desiatok ľudí si platí dane, ale nemôžu tieto pozemky užívať, lebo na tých pozemkoch stoja čierne chatrče zlodejov, ktorí ukradli pozemky, postavili si na nich, čo chceli, a štát dnes namiesto toho, aby chránil majiteľov pozemkov, ktorí platia dane, chráni týchto zlodejov a parazitov. Takže toto je extrémna situácia, a keďže vidím, že aj z pozície predsedu kraja s týmto neviem nič urobiť, aj preto ideme do Národnej rady, aby sme to otočili, lebo dnes žiaľ na Slovensku je to tak, že vláda a štát slúži cudzincom, slúži zahraničiu, uprednostňuje všetkých ostatných, len nie svojich vlastných občanov, ktorí sa podieľajú na budovaní, na chode štátu, platením daní a tak ďalej. A toto sa musí zmeniť. Pretože nie je možné, aby
ten človek, ktorý platí dane, ktorý si niečo postaví, tak toho štát spokutuje a prídu mu kontroly. Vy si vo vlastnej záhrade nemôžete postaviť ani letnú kuchyňu bez stavebného povolenia a na opačnej strane prídu zlodeji, tentokrát cigánsky zlodeji, postavia si na vašich pozemkoch svoje chajdy a štát ešte pošle 200 policajtov s dvoma transportérmi a vrtuľníkom, len aby oprávnený majiteľ pozemku nespravil poriadok. Niekoho z našich poslucháčov zaujíma aj to, že koľko máte ešte podobných pozemkov, kde stoja nelegálne osady? Zatiaľ mám len ten jeden v Krásnej Horke a keď tam spravíme ukážkové riešenie, pilotný projekt, nazvime to pilotný projekt, tak potom to môžeme rozšíriť aj na ďalšie lokality. Ja teda priznám sa, nemám až taký prehľad vo vašom programe, ale niekto to tak píše, že chcete založiť domobranu, tak v prvom rade, že či je to vôbec pravda, čo píše ten poslucháč? Áno, máme v programe, že chceme založiť domobranu a máme na to veľmi jasné dôvody a tie dôvody sú tie, že dnes prevenčná činnosť, ochranná činnosť polície absolútne zlyhala. Neprejde mesiac, aby asociáli niekde niekoho neukradli, neznásilnili, nedobili, nezabili. A dnes, keď taký človek aj je chytený, je odsúdený, tak ide medzi svojich. Povedzme si na rovinu, cigán, ktorý znásilní bielu ženu, je v base hrdinom. Je v base hrdinom medzi svojimi. Absolútne tento systém nefunguje. Sme február 2016. Od začiatku roka druhý mesiac. Za dva mesiace len dva medializované útoky. 5. januára obec Borov, okres Bardejov, 6 cigáni, z toho dvaja maloletí, dobili vo vlastnom dome 55-ročného invalidného dôchodcu na smrť kvôli 15 eurám. Tí dvaja maloletí nedostanú žiadny trest. Tí dostanú nejaký pobyt na právno-východnom zariadení v polepšovni, ktorý zaplatíme my všetci. Druhý príklad, stred okresného mesta Detva, kde znova cigán, ktorý odišiel 2 týždne predtým, opustil nápravno-výchovné zariadenie polepšovňu, zabil za bieleho dňa v centre mesta znova dôchodcu pre cigarety a 20 eur. To znamená, dnes nemôže nikto povedať, že by polícia dokázala ochrániť slušných ľudí, ktorí si platia dane, ktorí majú právo na to, aby sa štát o nich postaral. A práve preto chceme založiť tú domobranu, ktorá bude zložená z dobrovoľníkov, ktorí budú mať chuť aj odvahu pomáhať, zvyšovať bezpečnosť všade tam, kde dnes nie je na dostatočnej úrovni. A domobrana by nejakým spôsobom suplovala políciu alebo doplňala? Určite nie suplovala, ale doplňala. Domobrana má byť doplnkový orgán k ani nie tak k štátnej polícii, ale skôr k obecným a mestským políciám. Ozbrojený? Určite áno, lebo keď ide na vás nafetovaný útočník, zlodej s nožom, so sekerou, tak nemôžete ísť na ňo dobrým slovom. Budeme samozrejme ďalej pokračovať v tých poslucháckych otázkach. Je ich obrovské množstvo, čiže naozaj sa ani ku všetkým asi nedostaneme. Aspoň tie najzaujímavejšie sa snažím vyberať a pán inžinier magister Marian Kotleba stále s nami v Rádiu Wow. No a samozrejme budeme pokračovať v rozhovore. Trošku aj sa musíme dostať k tým veciam politickým, možno aké sú vaše vízie. Každý samozrejme vie, aké máte plány s tými neprispôsobivými spoluobčanmi, ale možno sociálna politika a takéto oblasti. Tak, ľudová strana naše Slovensko, ktorá kandiduje pod číslom 19, nechce v podstate nič iné, len jednu základnú vec, aby zákon začal platiť pre všetkých rovnako. Teraz nehovorím, že len pre cigánov, tak ako pre bielých, ale aj pre tých zbohatlíkov a privatizérov a zlodejov z vlády, tak ako pre ľudí, ktorí sa živia svojou prácou, svojou hlavou, proste žijú z nejakej výplaty, z nejakého podnikania. A aby štát začal jednoducho slúžiť a fungovať pre tých, ktorí do toho štátu aktívne prispievajú. Pretože dnes je to úplne opačne. A povedzme si jeden konkrétny príklad. Porovnáme si dve rodiny. Jedna rodina bude štvorčlenná, kde otec aj matka pracujú, zobrali hociakú prácu. Pracujú za 420 eur hrubom. Len aby mali nejakú prácu. Majú dve deti, ktoré chodia do školy. Takáto rodina dostane od štátu na prídavkoch mesačne 47 eur. Pričom platí dane a zo svojich vyrobených peňazí sa podieľa na spotrebe, to znamená živiť možno ďalších ľudí. Máme tu rodinu B, druhú rodinu, modelový príklad, ktorá je 7-členná, je tam otec, matka, nikto s nich nerobí, matka sa stará o deti, majú 5 detí, otec je iba na aktivačných prácach, to znamená 8 dní do mesiaca
sa opiera niekde o hrable. A takáto rodina dostane od štátu 532 eur. 532 eur bez toho, aby museli ráno vstať na 7 do roboty alebo mať nejakú zodpovednosť za čokoľvek. Jednoducho, tento sociálny systém je tak nespravodlivo nastavený, že je absolútne demotivujúci pre všetkých, ktorí majú problém nájsť si prácu, lebo na čo by ju hľadali? Na čo by mladí ľudia sa za takýchto podmienok snažili ísť do roboty, keď lepšie im je aj pri rodičoch a žiť proste len tak, dokedy sa dá? Na čo by cigáni, nehovorím tí slušní, ale tí asociálni, ktorí žijú z tých dávok, menili svoje návyky, keď štát ich tom podporuje a skladáme sa na to my všetci? No a toto jednoducho musí prestať, lebo toto nie je sociálna politika. Toto je politika, asociálna politika, ktorá vedie k tomu, že slušné rodiny si nedovolia mať deti, že náš národ vymiera. No a toto musíme otočiť, lebo iná cesta nie je. Niečo. Neviem, môžem pokračovať, alebo máte ešte vy niečo k tejto téme? Pokračujte, kľudne sa spýtajte, čo vás zaujíma. My ideme veľmi jednoduchou cestou. My aj v Bystrickom kraji sme zistili, že naozaj stačí prestať kradnúť a tie peniaze sú. To znamená, aj na úrovni štátu ideme cestou prehodnocovania nezmyselných štátnych výdavkov, ktoré by sme urezali a tie peniaze by sme dali na podporu ľudí. Ja poviem konkrétny príklad. Štát Slovenská republika dnes zo svojho rozpočtu na pôžičky mladým manželom a na podporu bývania mladých ľudí dáva ročne 28 000 eur. Ale naopak, napríklad na Kanceláriu verejného ochrancu práv, ktorý nemá žiadne reálne výsledky, dáva 1 200 000. Na politické strany v tomto roku pôjde 28 miliónov eur. Ľudová strana Slovensko má od svojho založenia vo svojom programe zrušenie financovania politických strán zo štátneho rozpočtu. Keď si vieme sami financovať stranu zo svojich výplat, tak prečo by to nevedeli aj ostatné strany? Je veľmi ľahké, ale zároveň veľmi nezodpovedné žiť zo štátneho rozpočtu. To tam 28 miliónom, tam 2 milióny, tam 3 milióny a sa to pekne nazbiera. Neviem napríklad, či poslucháči Rádia Wow vedia o tom, že odvod Slovenskej republiky do EÚ bude za tento rok viac ako 700 miliónov eur. Viac ako 700 miliónov eur zaplatíme do Európskej únie a ďalších 80 miliónov eur zaplatíme do zločineckej organizácie NATO. To sú všetko také položky a také obrovské čísla, ktoré keď zrátame, tak zistíme, že na Slovensku by sa dalo žiť úplne inak. Môžeme to tak zhrnúť, že máte teda ucelenú víziu, ako viesť politiku, aj v prípade, že by ste sa, povedzme, stali predsedom vlády? Tak ak by pán Boh teda rozhodol a ľudia by tak volili, tak určite vieme, čo s týmto štátom treba spraviť. Určite máme plán na 4, na 8, na 25 rokov, tak aby sme prestali byť na zemi našich predkov otrokmi a aby sme znova mohli byť hrdí na naše krásne Slovensko. My sme žiaľ časovo limitovaní, je tu obrovské množstvo otázok na vás, ale vy, pán Kotleba, ste teda povedali, že ste ochotní odpovedať mailom tým, ano, ktorí majú naozaj nejaké otázky k veci. Ano, ak mi pošlete všetky otázky, teda tie, ktoré sú k veci, tak v rámci mojich časových možností sa pokúsim na ne mailom odpovedať. A neviem, či si posluchači všimli, že túto hodinku sme si hrali len slovenskú hudbu. Áno, ďakujem za vypočutie môjho želania, ale naozaj mne trhá uši, keď počujem všetky tie anglické pesničky, ktoré sa na nás valia. A toto je tiež jedna z vecí, ktorú by sme chceli zmeniť, ešte viac slovenskej hudby do našich rádií. No dnes sme plnili kvóty asi na 300%. Našim hosťom bol pán inžinier magister Marian Kotleba, súčasný predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, ale aj kandidát teda do Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem pekne za pozornosť a ešte na záver by som sa z tohto miesta chcel trošku ospravedlniť všetkým ľuďom, ktorí prišli na naše stretnutia v Ilave, Partizánskom a v Novom meste nad Váhom, že som tam nebol, ale žiaľ, zdravotné problémy to nedovolili, takže aspoň z tohto miesta vás pozdravujem a ďakujem za podporu. Aj my ďakujeme za návštevu, za rozhovor a snáď teda niekedy dovidenia. Do počutia, nech sa darí.